V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pokoj s vami. Milé deti, milí rodičia, ja vás srdečne vítam pri otvorení základnej školy svätého Vincenta de Paul a zároveň pri otvorení školského roku 1994-95 na tejto škole. Zvlášť ešte chcem privítať medzi nami tých, ktorí prvýkrát prichádzajú do školy, našich prvákov. V našom slávnostnom otvorení dovolte, aby som medzi nami privítal veľmi vzácnych hostí, ktorí prichádzajú k nám v dnešný deň, ale to sú tí, ktorými budeme vlastne spolu žiť vôbec ako v tomto regióne a vôbec v cirkvi. Ja by som si dovolil ich predstaviť postupne. Mnohých už poznáte, určite poznáte otca biskupa Dominika Hrušovského, ktorého veľmi srdečne vítam aj ako zástupcu riaďovateľa našej školy za arcibiskupský úrad v Trnave. Ďalej vítam medzi nami zástupcu ministerstva školstva Jana Palkoviča. Ďalej vítam medzi nami riaditeľa školskej správy v obvode Bratislava 2, pána magistra Rudolfa Nováka. Tiež vítam radostne medzi nami aj jeho zástupcu, pána Podpána. Predpokladám, že budem o chvíľku môcť privítať aj pána starostu, pána doktora Oliára. On nám prisľúbil, že príde každú chvíľku, má teraz nejakú zahraničnú delegáciu, ale potom by sme to predstavili. Potom srdečne vítam medzi nami skutočne veľmi vzácnu návštevu z Ríma, generálneho asistenta misijnej spoločnosti svätého Vincenta pátra Italiho Zede. Ešte vám prezradím, že páter Zede sa veľmi dobre cíti v škole, lebo on ako učiteľ strávil 24 rokov ako profesor. Vítam medzi nami aj provinciála misijnej spoločnosti svätého Vincenta de Paul na Slovensku, pátra Augustína Slaninku. A vítam medzi nami aj správcu farnosti v sprievoze otca Jozefa Gaja. Ja som doma. Tiež vítam všetkých tých, ktorí prišli s radou farníkov tiež povzbudiť nás do otvorenia tohto školského roku a celej našej školy. Amen. Tak vám želám zo srdca príjemný školský rok, aby ste sa tu dobre cítili, aby ste sa mnoho naučili a aby tak pani učiteľka, ako aj vaši rodičia mali z vás radosť. Súhlasíš? Tak. No, tak nech vám Pán Boh pomáha. Majte sa dobre. Začali ste sporadení. Dobre,